Dobre, čaute všetci. A ešte raz ďakujem za to, že ste sa dnes pripojili a že ste si našli čas na túto prezentáciu. Dnes si povieme niečo o SEO testingu v Kiwi, ale predtým, ako úplne vhúpneme na túto tému, dovolte mi predstaviť sa. Volám sa Natália Rečak-Vajdová, a.k.a. Natal. Pracujem v spoločnosti KiwiCall na pozícii QA Lead, ale dlhšiu dobu som pracovala ako dedikovaný tester pre SEO testing. A preto som tu dnes a preto vám o tom niečo dnes poviem. Poviem vám svoje zážitky z testingu, čím sme si prešli, aké tooly používame, čo to SEO vôbec je, aby ste sa trošku do toho dostali, pretože SEO je z môjho pohľadu ešte stále nie úplne známy pojem v našej testerskej komunite. A teda dúfam, že vám to na konci niečo dá a už teraz sa teším na vaše otázky. Dobre, tak poďme na to. SEO, skrátka SEO. Mnohí z vás si možno povedia, že what, že čo, že v živote som to nepočul, znie to ako nejaká prenosná choroba. Nie je to tak, aj keď ja z toho mám niekedy riadne bolesti hlavy, keď to treba testovať, ale je to iba jednoduchá skrátka pre tzv. Search Engine Optimization. Pre tých z vás, ktorí nevedia ešte dobre po anglicky napríklad, takže čo znamená táto skrátka, tak tá prvá polovica, to Search Engine, to je niečo, čo používate si všetci, každý deň predpokladám, je to napríklad Google vyhľadávač, to je náš Search Engine. A optimization je z doslovenčiny optimalizácia, čiže vylepšovanie niečoho, nejakých procesov a podobne. Teraz si poviete, wow, stále mi to nič nedalo. Takže poďme viac do hĺbky, čo to teda to SEO je. SEO ako také, ono to patrí pod skupinu tzv. Digitálneho marketingu a je to taký súbor metód a techník, ktoré viete aplikovať na vašu stránku, aby ste sa dostali vo vyhľadávaní napríklad na Google čo najvyššie. A ako poznáte asi ten starý IT vtip, lebo sa môžete teraz spýtať, že a na čo mi to asi tak bude, veď si zaplatím platenú reklamu a podobne. Nie je všetko o platenej reklame. SEO je proste organická reklama a je to podľa mňa jedno z najlepších možností, ako sa dostať čo najvyššie. A určite poznáte ten starý IT vtip, že kde je najlepšie ukryť mŕtvolu, tak je to jednoznačne na druhej strane Google vyhľadávania. To je vlastne dôvod, prečo to SEO vôbec používame. A to, ako som vám spomínala, stále sa môžete spýtať, že oh, wow, súbor metód a technik, čo to teda sú tie metódy a techniky. A je to rôzne. Totižto každý search engine, ktorý prehľadáva vaše page, sa odlišuje jeden od druhého. Každý môže vyžadovať trošku iné metódy a techniky, ktoré sú aplikované na danú stránku. Ale keď teda hovoríme napríklad o najznamejšom search engine, ako je Google, ten sám o sebe má približne 200 rôznych metód, ktorým posudzuje vašu stránku. Ako napríklad, že aké meta tags používa vaša stránka, aké má keywords. Nie sú tie keywords príliš dlhé, príliš krátke, aká je štruktúra vašej stránky, máte H1, H2, H3, máte to dobre zaštrukturované, máte správne nastavené linky na page, ukazuje page sama na seba, čiže má nejaké canonicals, má nejaké jazykové alternatívy, aké má redirections a podobne. To je vlastne ten súbor metód a technik. Je to teda, ja viem, že všetko, čo som vám teraz spomenula, môže znieť stále ako nejaká veda, ale nie je. Približíme si väčšinu z nich dnes. Ale ako som vám spomínala, samotný Google má 200 metrík. A dneska nebudeme prechádzať všetkých 200, lebo by sme tu boli do rana. Vyberieme si iba top 5-6, ktoré popíšem a ktoré ukážem, ako sa dá testovať. A dobre, stretla som sa vlastne aj s tým, že niektorí povedia, že je to platená reklama. SEO nie je platená reklama. Tak ako som vám spomínala, tie aplikácie tých metód a techník, to je vlastne niečo, za čo priamo neplatíte. Dá sa povedať, že SEO je viac menej free, ale iba viac menej, pretože na to, aby ste mohli vyvinúť tú stránku správne pre tie SEO, potrebujete samozrejme nejakých developerov, potrebujete nejakých SEO manažerov, produktových manažerov atď. Čiže vy tam vlastne investujete do tých resursov, tých ľudských zdrojov, ale neplatíte si tú reklamu priamo. Takže nie, SEO nie je SEM. SEM je zase skrátka pre Search Engine Marketing. Je to tiež pod tým digitálnym marketingom, ale je to úplne iná vetva. Dobre, ideme ďalej. Keď som vám spomínala tú aplikáciu tých metód a techník,
Je to teda beh na dlhú trať. Teraz to nefunguje tak, že jednoducho prídete a pomeníte si správne štruktúru, to H1, H2 a budete mať nejaké linky na stránke a zrazu budete na prvom výsledku v Google za jeden týždeň. Ono to vôbec nefunguje tak, že za týždeň, dva po aplikácii sa dostanete nahor. Ja vám neskôr ukážem graf, koľko to trvalo nám. A ako som vám spomínala, ja som pracovala ako dedikovaný tester iba na toto, že 6 mesiacov. 6 mesiacov sme pracovali na tom, aby sme sa dostali aspoň do nejakého cieľa, ktorý sme si nastavili. Takže je to fakt niečo, čomu musíte venovať svoj čas a vlastne musíte sa v tom vzdelávať a podobne. Dobre. Ako sme hovorili o tom SEO, možno sa pýtate, že prečo to vlastne napríklad používa spoločnosť ako Kiwi. A neviem, či niektorí, možno niektorí z vás nepoznajú Kiwi. Kiwi jednoducho vyhľadáva lety z bodu A do bodu B. Úplne niektoré dokáže nájsť úplne šialené destinácie. Ale viete, že proste jednoducho my máme aj konkurenciu. A konkurencia na tomto leveli, na predaj leteniek je reálne obrovská. A preto využívame to SEO a taktiež samozrejme nebudeme klamať, používame aj SEM, aby sme sa tých výsledkov dostávali čo najvyššie, aby sme reachli toho customera čo najviac. Keď si napríklad otvoríte Google, ako som to spravila ja včera, zadáte si do vyhľadávača, že Vieden Rim, nič viac, tak vyhodí vám prvé tri výsledky s označením ad. To asi chápete, že to je vlastne placená reklama. A prvý vlastne Skyscanner, potom sú nejaké Esky, potom je Pelikan. A hneď prvý výsledok pod tým, ktorý nie je platená reklama, je práve Kiwi. Toto je vlastne ukážka síly toho SEO. Ak to viete naozaj robiť správne, dokážete sa vyšvihnúť úplne do topky vo výsledkoch samotných vyhľadávaní. Takže môžete sa s tým hocikedy pohrať, pozrieť si, že kto je napríklad pri rôznych original destinations, čiže z bodu A do bodu B vlastne v prvých výsledkoch. Samozrejme, nie sme v prvých výsledkoch pre každý destination a origin, ale teda makáme na to. Dobre, ako som vám spomínala, ukážem vám teda ešte graf, aby ste mali teda nejakú predstavu, že ako to išlo vlastne v Kiwi. A táto šipočka vám zobrazuje, kedy sme reálne začali pracovať na SEO. A myslím, že môžem povedať aj také podpultové informácie, že koľko bolo dedikovaných developerov, projekt manažérov a podobne, aby ste mali predstavu, že ako to vôbec funguje v Kiwi. Tak my sme začali vlastne riešiť SEO nejak tak akože vážnejšie, tak v strede marca, dá sa povedať. Boli na to dedikovaní štyria developeri, z toho vlastne boli dvaja seniori, dvaja junior mid. K tomu sme mali ešte vlastne SEO manažéra a nad tým celým je samozrejme produkt manažér a potrebovali teda aj testera. A to som bola ja. Teraz sa môžete spýtať, že na čo vlastne na takéto niečo potrebujete testera, že? Proste nie je to taký typický druh testingu, povedzme, že? Nie je to frontend, nie je to úplne ani API, nejaký backend testing. To je problém v tom, že stačí aj nejaká minimálna zmena na vašej stránke a môžete proste prísť o určitý reach v rámci toho SEO. Preto je veľmi dôležité to testovať a mať prehľad o tom, aké dopady mala tá posledná zmena na ten kód, na to SEO, na tých crawlerov, ktorých si neskôr popíšeme. Či lebo niekedy proste zistíte, že sa niečo proste vám z tomu crawlerovi nepačí a musíte to zase opravovať a teda a teda. Jednoducho, toto je nutné otestovať SEO. A keď sa teda pozrieme späť na ten graf, tak vidíte, že boli sme na dosť nízkych číslach v tom marci. A keď sme skončili vlastne tú dedikáciu na to SEO, bol niekedy nejaká polka septembra, začiatok septembra, čiže sa pohybujeme niekde v tomto čase a vidíte, že sme krásne rástli. Jednoducho tým, že sme proste nabustovali to SEO, išlo to krásne hore, potom bol menší útlum vo vývoji, to vidíte, že sa išlo trošku nižšie a od januára sa zase do toho buší. Opäť máme dedikovaný tým, myslím, že 5 dokonca developerov, a zastrešuje to ďalší 4 testery, takže nedávno vlastne v máji sme ričili nejaký rekord opäť. Vidíte, že tu sú vlastne nejaké informácie o tom, že koľko mali naše stránky klikov, impresí a podobne. Takže to je malá ukážka toho, že prečo sa oplatí investovať do toho SEO a ako dokážete rast, keď kontinuálne vlastne investujete do vývoja a do testingu. Dobre. A teraz už keď chápete približne, že
všeobecne nejak tento SEO, že ako to funguje, tie metódy a techniky a podobne. A môžeme sa pozrieť viac do hĺbky, do tých čriev toho celého. Ja rada hovorím, že na začiatku bol Search Engine. A je to vlastne tak, vždycky na vrchole je vlastne ten Search Engine. Ako som vám spomínala, je tam teda Google, určite poznáte aj iné, ako je napríklad Yahoo, Bing a podobne. Ale len taký fun fact, vedeli ste, že Google ovláda viac ako 90% search marketu. Všetko ostatné je nejaký Yahoo a Bing. Bing má okolo, myslím, že 7%, Yahoo má ešte menej teda. Takže Google je naozaj pánom v rámci tých vyhľadávaní. A vlastne tých 90% marketu predstavuje, že 4 miliardy používateľov. Takže my, aj keď sa teda zameriavame na SEO metriky, ako som vám spomínala, že každý search engine môže mať inú metriku, tak my sa prioritne zameriavame samozrejme na Google, lebo tam máme teda najviac užívateľov. Dobre, ale ako teda ten Google spraví to, že váš výsledok sa dostane úplne najvyššie, a Google nerobí túto špinavú prácu sám, ja tomu tak hovorím. On má na to vlastne pomocníkov. A títo pomocníci sa volajú, že boti alebo crawlers. Stretnete sa buď s tým, alebo buď s tým názvom. Jednoducho už budete vedieť teda, že boti a crawlers pracujú pre Kiwi, pracujú pre Google. A teraz, že čo s tými botmi? Vlastne tí boti prichádzajú na vašu stránku. A v tomto momente, keď sa dostanú na vašu stránku, ja rada používam analogiu, že sa správajú ako na Tinderi. A určite mnohí z vás poznajú tú aplikáciu Tinder, že ak sa vám niekto páči, swipe right, ak sa vám niekto nepáči, swipe left. Tak isto fungujú vlastne crawlers. Crawlers prídu na vašu stránku a začnú sledovať tie metriky, ktoré sa im páčia. Oni majú teda tie svoje špecifické veci, ktoré si pozerajú, ako som vám spomínala, napríklad tú štruktúru stránky, redirections a podobne. A v tomto bode vlastne príde bot a povie si, tvoja stránka sa mi páči, swipe right, a idete do databázy. Takzvané vás zaindexujú. A keď sa mu tá stránka nepáči, tak idete pekne krásne do kúša, niekedy dokonca na čierne listiny a podobne. Čo vlastne znamená, že sa dostanete do databázy? To znamená, že si stiahne váš content z page do svojej databázy a z tej databázy ten Google následne už vyberá tie výsledky pre vyhľadávanie. Takže cieľom celého SEO je to, aby keď bot prišiel na vašu stránku, aby ste sa mu prakticky započili. Takže funguje to takto skrátene, asi takto. A niekedy sa môžete spýtať, že ako sa dostane napríklad na čiernu listinu. Nie, že by ste to teda si chceli robiť, ale napríklad niektorí sa snažili oklamať tí crawlery tým, že dávali na stránku strašné množstvo napríklad linkov. Tá stránka, že neobsahovala content, iba samé linky, a on teda spraví ten crawler to, že on príde na vašu stránku, okrem toho, že sa pozrie na ten content, pozrie sa napríklad aj na rôzne linky, ktoré máte napríklad v Ahrefs elementoch. A on si ich zase uloží a zase ich navštívi, zase stiahne obsah, zase navštívi, zase stiahne obsah. Lenže niektorí chceli to obabrať tým, že tam dali teda iba linky a nebol tam žiadny content. A ono to proste, ten engine dokáže obľudnúť. A teda nedokáže obľudnúť niečo takéto, takže vás dajú rovno na čiernu listinu. Pretože boti idú nielen po nejakých linkoch, po nejakých redirections, ale dôležitý aj ten samotný content. Dobre. A teda, že ako to funguje v samotnom Kiwi? My v Kiwi na to vývoj toho SEO, alebo teda na prichádzanie znakmi toho SEO, my máme vlastne SEO manažerov. A nefunguje to proste tak, že ja ako tester proste prichádzam s tým, že som si niečo prečítala, alebo developer, že pozrel som si video a poďme to aplikovať. Nie. My na to máme SEO špecialistu, ktorý vlastne musí sledovať trendy v SEO a pravidelne reflektovať tieto zmeny na stránky. Takže on teda príde, povie, hej, chalani, niečo mám, poďme to nakodiť, tak s touto požiadavkou prichádza k developerom, developeri sa pozrú na ten task, tam je teda, prechádzame nejakými planningami, alebo inak nazývame groomingami, komentuje sa to, že či to je naozaj najlepší prístup, ok, ako to nakodiť, bla bla bla. Na konci dňa sa to nakodí, ide to do merge requestu a na konci tohto reťazcu sme my, testeri, ktorí niektoré merge questy vidia, že prvýkrát v živote. A ja vám poviem pravdu, že za tých 6 mesiacov ja som mňa vypol párkrát, že pri niektorých Jira taskoch, že ako mám niečo očakovať, lebo tam je to fakt
úplne, úplne iný typ testingu, na ktorý ste zvyknutí. Toto nie je úplne, že klasicky, že frontend testing, alebo klasický backend testing. Vy ako tester niekedy musíte začať naozaj uvažovať ako bot. A niekedy je to reálne zložité. A hlavne v prípade, keď pracujete vo firme ako Kiwi, ktorá má 1,5 milióna URL-iek. Takže je to celkom zábavná jazda. Samozrejme, treba povedať aj to, že nie všetko nám vyjde vždy na prvú. Veľakrát to samotné SEO je aj o prototypovaní. A ide o to, že proste ten SEO manažer sleduje tie trendy, ale niekedy má nejaké nápady s tým, že ako by sa niečo dalo zlepšiť. On mi to proste developer to nachodí a nakoniec sa zistí, že tomu botovi sa to vôbec nepáčilo, že sme klesli v ratingu stránok. Treba to zase fixovať, treba prichádzať s niečím iným. Jednoducho, my týždenne máme kopu merge questov na aplikovanie nových SEO a SEO vecí. To nie je také niečo, že niečo nachodíte teraz a necháte to bežať pol roka a sa o to nebudete vôbec starať v rámci toho SEO. Vôbec to tak nefunguje. Musíte byť stále takzvané up to date. A ja vám poviem pravdu. Ja som vlastne túto prednášku už mala pred rokom na jednej konferencii a myslela som si, že okej, však niektoré veci iba prepoužijem. Toľko veľa vecí sa tam zmenilo, že niektoré veci som prepoužiť už vôbec nemohla. Takže to je len ukážka toho, že čo všetko sa dokáže zmeniť za 7 mesiacov, aj v samotnom SEO a prístupoch a podobne. OK, poďme ešte na nejaké krátke štatistiky predtým, ako úplne skočíme do tých typov testovaní. Takže SEO štatistiky pre Kiwi. A máme taký, že plodný deň a developeri sú teda veľmi proaktívni, tak nám beží približne 45 pipeline za deň. V tých pipelinách nám bežia vlastne testy na tzv. Stagingoch. A teraz si spýtate, OK, a že koľko testov asi máte? No, v súčasnosti my bežíme tieto testy v Cypresse. Aj SEO testy, aj klasické frontend testy, backend testy. Bežia teda v Cypresse. Celkovo máme 400 testov. Približne polovica z toho je dedikovaná pre SEO. Takže tu aspoň vidíte tú silu, že my predsa len akože stále bušíme toho veľa do Automation Cypresse, ale ako si povieme neskôr, ja osobne nepreferujem úplne Cypress na SEO testing, lebo nevieme pokryť dostatok contentu, dostatok metrik, dostatok technik skrz Cypress. Hlavne keď sa bavíme o firme ako je Kiwi, ktorá má teda 1,5 milióna URL. Ak samozrejme máte nejakú menšiu stránku, ktorá ja neviem, má 15-20 podstránok, nie je problém to testovať v Cypresse, ale v okamihu už keď máte ten 1,5 milióna, tam to není reálne možné otestovať v Cypresse a už vôbec nie všetko, čo treba čekovať. A preto na treťom mieste testovania je vlastne tzv. Screaming Frog. Ja vám ho silne odporúčam, hlavne v prípade, ak pracujete s nejakými takými zložitejšími väčšími stránkami. Tam sa robia tzv. Že weekly crawls, daily crawls alebo monthly crawls. Každý ten crawl sa vlastne nasetuje sa nejaké množstvo URL Screaming Frogu, ktorý sa správa, je to vlastne aplikácia, ktorá sa správa ako bot a sleduje vlastne tú vašu stránku a na konci dňa, keď vám zbehne tzv. Ten crawl, ten test, vám vypíše, že čo sa mu nepáči a čo treba zlepšiť. Napríklad, že nejaká stránka vám vyhaduje 404 error, alebo že tento text je príliš dlhý, alebo tu ti chýba preklad, podobne. Takže ono je to, reálne je to tool pre expertov. Ak sa naozaj dostávate do toho SEO a chcete tomu dedikovať veľa času a chcete byť vyslovene, že SEO tester, vám silne odporúčam, nainštalujte si Screaming Frog a začnite testovať v Screaming Frogu, pretože to je jeden z najlepších toolov reálne na SEO testovanie, čo som doteraz videla. Ten má toľko metrík, vy si tam viete nastaviť konfigurácie, čo všetko to má čekovať, viete si tam dať list URL, ktoré sa majú čekovať. A keď hovorím o tom, že robíme rôzne typy crawls, tých testov, tak robíme nejaké denné crawls, kde beží niekoľko tisíc URL. Potom máte weekly crawls, tam zase zvyšujeme ten počet tých URL a potom vlastne celkovo za celý mesiac hitneme približne ten 1 milión URL skrz vlastne Screaming Frog. Akurát vidím teraz otázku, či Screaming Frog používame klasicky desktopovo. A my ako testeri, my to používame desktopovo. Myslím, že naši SEO manažéri to už používajú nie desktopovo, ale niekde to majú nasadené. Ale v princípe my sa Screaming Frogu až tak nevenujeme. Rozhodli sme sa skrz to, že aká je to veľká responsibility a nechať to teda radšej na SEO manažerov, pretože oni vedia najlepšie aj vyhodnotiť proste tie metriky, ktoré im ten Screaming Frog na konci dňa vyhodí.
No. Takže poďme trpeť. Poďme sa viac pozrieť do niektorých typov testovaní, ktoré v tom SEO sú. A ja som tu vypichla, dá sa povedať, iba pár. A máme tu teda SSR testing, testing redirectov, potom je tam robots.txt testing, povieme si niečo aj ešte o sitemape, vysvetlíme si, ako vlastne to funguje. Canonical alternate testing a na poslednom bode máme Core Web Vitals, ktoré sú asi moje najobľúbenejšie v rámci testovania. Dobre, skôrme do toho. SSR testing. Verím tomu, že mnohí z vás už o SSR ako takom počuli o tejto skratke. SSR je skratka pre server-side rendering, čiže vlastne content na stránke je renderovaný na strane servera. Ono mi tam reálne poznáme aj tie renderingy, myslím, že 3, ten CSR, to je ten client-side rendering a ešte máme hybrid medzi SSR a client-side. Ale teraz poďme do toho SSR. SSR vlastne pomáha Search Engineom vidieť vlastne content na tej vašej stránke ako taký, čiže s vypnutým JavaScriptom a kedy si to inak tak fungovalo, že crawlere neboli schopné vidieť vašu stránku vlastne s JavaScriptom. Teraz už napríklad taký Google toho schopný je, ale my aj tak stále preferujeme ten podávanie tej stránky vlastne potom vo verzii s vypnutým JavaScriptom. Môžete sa spýtať, že prečo? Lebo nám to pomáha napríklad načítať. Jedno z prvých výhod toho SSR je, že tá stránka sa vám načíta strašne rýchlo. To poti milujú. Takže my robíme ešte tzv. SSR testing, kedy testujeme stránku s vypnutým JavaScriptom. Teraz sa spýtate, že aký je zmysel tohto testovania. Na ľavej strane tejto obrazovky môžete vidieť klasický webpage, ktorý je viditeľný klientovi, s ktorým bežne akože interaguje. Na pravej strane môžete vidieť, že mi tam chýbajú nejaké sekcie. Chýba mi tam nejaký obrázok, chýba mi tu vlastne search for a hore mám nastavený bot view rovná sa 1. Bot view vlastne, to je taký parameter, ktorý nakodili vlastne, my sme naši developeri, my tým stimulujeme teda vypnutie JavaScriptu. A zároveň vďaka tomuto parametru my vieme na vlastne prístup na túto stránku aj cez Cypress a testovať ho vlastne s tým, že vidíme, ako tá stránka vyzerá, alebo reálne, ako otestujete v Cypresse stránku, ktorá nemá JavaScript. Bolo by to zaujímavé. A teda, prečo to takto funguje, prečo máme to SSR a čo tam testujeme? My tam musíme prioritne otestovať to, že v momente, keď my vypneme vlastne JavaScript na stránke, neprídeme o žiadny content, ktorý potrebujeme, aby ten bot videl. Bot sa nezaujíma, že či tam máme nejaký search form, keď reálne nemá tam nejaké prelinkovanie alebo nejaký content. Jeho nezaujíma, že my tam máme nejakú Google mapu. Jeho zaujíma to, že napríklad, keď máme v H1, ako sa volá H1, tak OK, bude vidieť chip place from Bangkok to Chiang Mai, potom vidie H2, takže popis pod tým. Toto sú veci, čo potom zaujímajú. Jeho zaujíma ten content na stránke. A testovanie je úplne easy. A prvá vec je, môžete to otestovať manuálne, ako to robíme my. Máme teda ten parameter podview, vypneme si JavaScript, pozrieme sa, ako to vyzerá, či nám niečo nechýba. To je taký ten prvý stage toho testovania. A potom máte ešte ten druhý stage, na ktorý my používame vlastne Cypress. A nie je to žiadna veda. My vlastne iba skrz Cypress frontend ďacky otestujeme cez frontend validácie, že či niečo existuje, či niečo neexistuje. Prípadne sa ešte zahlbujeme hlbšie do napríklad Ahrefs, sledujeme, že či sme neprišli o nejaké linky, to sú proste veci, ktoré môžu vám uniknúť, keď to testujete manuálne iba že zrakom. A samozrejme, toto je iba krátka ukážka testu. Naše testy sú o mnoho dlhšie, ale ušetrí nám to čas, aby sme to manuálne už nemuseli testovať. Takže takto jednoducho viete otestovať SSR klasickým frontend validation napríklad Cypress alebo manuálnym testingom očakovať, že či ste o niečo neprišli. Dobre. Testing of redirects. Táto téma je tiež veľmi zaujímavá. Ono je to asi skôr pre nejakých odborníkov v rámci SEO. A totižto crawlere sledujú aj to, že či vaše stránky majú nejaký typ redirectov, čiže presmerovaní. Také najznámejšie, ktoré asi poznáte, je taká, že 200, to je úplne že happy scenar. Potom máte 301, čo znamená, že vaša stránka bola niekde presmerovaná už permanentne. Potom máte 302, ktorú reflektujete, že vaša stránka ten redirect sa ešte zmení, že to nie je akože permanentná zmena stránky, tento redirect, tento 302. Potom máte nejaké 404, čiže page neexistuje. Najhoršie, čo môžete dať, proste je nejaká 500 alebo 408, proste nejaké ťažké server errory.
My proste, prečo robíme ten redirect check, my musíme checknúť, že stránky, ktoré potrebujeme, aby nám vrácali napríklad 200 alebo 301, 302, nám nevracajú niečo iné. Totiž toto sa potom nepáči. Ono je tam za tým nejaká hlbšia logika. My však zväčša dostaneme nejaký Jira task, kde sa nám povie, OK, keď approachnete tieto stránky, musí vám to vrátiť 301, tieto stránky 302. Takže takto to vlastne testujeme. Tam sú vlastne tri druhy testovaní manuálnych, ktoré vám teraz odporúčim, ako si viete odčakovať tieto redirects. Prvá je, ako vidíte, browser extension do Chrome. Volá sa to Link Redirect Trace. Je to úplne easy extension do Chrome. Keď si to pinnete hore, tak vidíte, že v okamihu, keď navštívite stránku, okamžite vidíte, že aký redirect tu bol. Buď vám to dá, že 200 alebo 301 plus, alebo teda redirect, ktorý tam máte. Zároveň viete v tomto túle očakovať napríklad aj metatagy a kadejaké iné zlubšie vlastne veci v rámci tej stránky, nejaké headers. Takže toto vám určite odporúčam, ak sa venujete nejakému redirectingu a testovaniu toho. O tom tu máme stránku, ktorá sa volá https.status.io. Je to stránka, kde si v väčšom množstve viete otestovať, čo vám tá daná stránka vracia. Čiže vidíte, že tu asi nasetujete nejaký list URL-iek. Myslím, že maximum, ktorý tam viete nahodiť, je nejakých 50. A napravo vidíte, že aký to má status coach, alebo prípadne, ak sú tam redirecty, tak vám to vypíše redirecty. Toto je fakt super, keď máte nejakú menšiu stránku, kde nemáte veľa tých page a chcete si to len rýchlo očekovať bez nejakých zbytočných problémov. Potom samozrejme môžete urobiť úplne že manuálnu vec a to je to, že kliknete pravým tlačidlom na vašu stránku, inspect, dajte si inspect a idete do networku a čeknete si vlastne, aký redirect máte pre danú stránku, keď sa vám teda nechce inštalovať extension alebo nič podobné. To by sme mali z tej manuálnej stránky. Opäť, máte obrovské stránky a chodte cez Screaming Frog. Ten vám vie krásne vypísať, že dokonca aj vie vám ukázať, že či, myslím, že vám vie ukázať dokonca aj to, že či linky, ktoré máte na stránke, neredirektujú s nejakým zlým redirectom, alebo ešte ich aj prekrolerujú. Viem, že tam je to o mnoho lepšie. Ale na nejaké jednoduché checky vám vraví stačí HTTPS.io alebo teda extension do Chrome. A potom tu je vlastne ešte Cypress. Cypress to je opäť žiadna veľká veda, ale musíte vedieť, ako na to. Urobíte jednoduchý site request, kde si pošlete URL-ku, ktorú chcete otestovať a len si očakujete, či ten response vám dáva ten daný kód, ktorý očakávate. U mňa je to teda 200. My sme dlhodobo fungovali na redirectoch, želaných redirectoch boli iba 200 a 301. V súčasnosti už migrujeme aj na 302. Ale ak by som vám mala pravdu povedať, takto pred rokom my sme mali o mnoho viac testov na redirecty ako v súčasnosti. Totižto, keď máte proste, keď vám beží strašne veľa testov ako nám za deň, niekedy sa stane, že proste server na stagingu proste není veľmi stabilný a veľa hoda, že vám tu kadejaké redirecty alebo vás to blokuje od nejakého meržovania. Takže niekedy tie redirects je lepšie čekovať napríklad na preprodukcii. Tesne predtým, ako to vydáte vonku. Alebo priamo už na produkcii to hitovať. Lebo na stagingu to môže byť trošku flaky a môže vás to zbytočne blokovať jednoducho od developingu. Alebo to môžete spraviť týmto spôsobom. My čekujeme linky, napríklad, ako som vám spomínala, v Ahrefs elementoch. Takže jednoducho getnete si element, ktorý potrebujete, zahlbíte sa do trošku vlastne hlbšie. Pozrite sa, či ten atribút, ten href vracia 200 alebo nie. Ja vám potom zozdielam, alebo bude zozdielaná ešte podľa mňa táto prezentácia, tak sa na to môžete pozrieť. Ak budete mať ďalšie otázky ku kódu, kľudne ma pinknite a môžeme o tom pokýcať ešte aj mimo kólu. Môžem vám zozdielať nejaký GitHub, kde mám nejaké ukážky SEO testingu aj do väčšej hĺbky. Takže v princípe takto, toto není veda, ako vravím tieto testovania v SAI cez tie requesty, takže to by malo byť pretty straightforward. Vždycky však musíte len vedieť, že aký redirect očakávate. Dobre, poďme na robots.txt. Ukážem vám vlastne, ako ten robots.txt vyzerá v Kiwi. Vidíte, že to je proste nejaký routec, kde máte nejaké disallow, allow a podobne. Ale ak budete mať, nebudete vedieť, čo so svojím osobným časom a budete sa príliš nudiť, tak kľudne choďte na nejaké iné stránky vaše obľúbené. Ja som napríklad tu vyskúšala Wikipédiu, alebo choďte napríklad, ja som vyskúšala ešte SHM, proste dajte iba slash a robots.txt
a uvidíte, či tie stránky reálne nejaký robots.txt používajú. Teraz sa asi spýtate, že OK, a čo ten robots.txt je? Opäť použijeme analógiu. Tak ako sme pri crawleroch použili analógiu Tindra, teraz ideme na nákup. Predstavte si, že robots.txt, teda poďme ešte viac do hĺbky, dobre? Okrem robots.txt máme ešte tzv. Sitemap. Sitemap XML, to je vlastne súbor URL, ktoré je tam, my tam držíme napríklad ten 1,5 milióna URL, tom sitemap XML. A keď si predstavíte, že čo to znamená pre crawlera je to ako keď ide na nákup a má dva lístky. Na jednom lístku je napísané, že čo má nakúpiť a na druhom lístku má napísané, čo nemá nakúpiť. Napríklad, že ja neviem, olej určitej značky alebo proste kúp jablka, ale nekúpuj pomaranče. Tak ten ľavý lístok s tým, že čo má nakúpiť, je naša sitemap. Sitemapa je, ako keby sme mu na tanieri dali všetky URL-ky, ktoré má prekraulerovať, z ktorých má stiahnuť ten content, ktoré má zindexovať. Ale naopak, robots.txt je ten pravý papierik, kde mu hovoríme, počuj, sem neles, hej, akože tam mi ťa fakt netreba. Takže tam je tá analogia toho, že robots.txt je to, čo nemá robiť, a sitemap je to, čo má robiť, čo má prekraulerovať. Teraz sa môžete opäť spýtať, ale prečo, keď používam SEO, by som mal potrebu proste niečo zakazovať, aby niečo navštevoval. Ak si všimnite naľavo a pre Kiwi, tak sú tam napríklad, že account stránky. Ide o to, že vy pravdepodobne nechcete, aby sa crawlerovali napríklad profily vašich užívateľov. Bolo by dosť creepy, kebyže si zadám teraz do Google, že Natália Račak-Vajdová, Kiwi.com, prvý výsledok bude link na môj súkromný profil v rámci Kiwi. Takže to je vlastne dôvod, prečo používame robots.txt. My mu vyslovene hovoríme, čo nemá navštevovať. A zároveň napríklad my máme úplne na spodku toho robots.txt ešte zadané, že ale tu nám máš ešte prelink na sitemapu napríklad. Hej? Že vy mu hovoríte, že čo nemá navštevovať, ale môžete tam zadefinovať aj to, že čo môže navštíviť. Ale v princípe to používame na tie dieselové veci. Dobre, takže takto funguje robots.txt. Dúfam, že sme sa v tomto pochopili, že to je proste nákupný zoznam toho, čo netreba kúpiť. A ideme ďalej. Ukážeme si len skrátke, že ako to napríklad riešime my v Kiwi, ale vidím, že som tu použila kód zo Smečka napríklad. Vidíte, klasický describe blog, IP blog, teraz je tam nejaký request.txt, to je klasický request, ja som vám zabohla tam napísať úprimne extra command, v ktorom to mám spravené, ale prakticky spravíte iba to, že requestnete nejakú URL-ku a čekujete, že či obsahuje nejaký text. Takže v tomto prípade som si requestla to smečko a teraz očakávam, že ten text, ten raw text, ktorý mi príde späť, bude obsahovať nejaké špeciálne dislows, alebo že bude obsahovať napríklad link na sitemapu. Takže tam je to vždy dobre dať ten link na sitemapu, lebo tým vlastne prelinkovávate vzájomne tie dané stránky. Samozrejme, toto je iba že krátučký kód, ono keď máte to trošku väčšie, tak môže sa ten kód trošku akože navýšiť. Samozrejme, podľa toho, čo všetko dislow máte, dá sa to napísať aj inou formou, je to úplne čisto na vás, ale jednoducho je to niečo, čo viete spraviť napríklad aj v Cypresse. A ja si myslím, že toto je vyslovene niečo, čo môžete testovať v Cypresse, čo vám ušetrí čas. Neviem si predstaviť, že teraz budem sedieť niekde a budem porovnávať texty, že toto sa vám čekuje za pár sekúnd. Ako pravím, ja vám píšem toto nakodené ešte niekde v GitHube, tak to môžem niekde pozdieľať ešte po prezentácii, aby ste sa pozreli hlbšie do tých kódov. Samotné kódy Kiwi vám asi ukazovať nemôžem, ale aspoň nejaké útržky. Dobre, poďme na alternates a canonical. Keď prídete, už začína mať anglický prízvuk. Keď prídete na nejakú stránku a začnete inspektovať elementy, tak si môžete všimnúť, že veľa stránok má takzvané canonical alebo alternate. Prvne si to vyskúšajte potom na Kiwi, kliknite si pravým tlačítkom inspect element a dajte si vyhľadať napríklad canonical. Canonical je vlastne, dá sa povedať, master copy vašej vlastnej page a tie alternate hovoria vlastne botovi takto. Bot má veľmi rád, ak sa page ukazuje poprvé sama na seba, čo týmto akože spravíte. Po druhé je fajn zadefinovať, ak máte ten istý vlastne content v inom jazyku, povedať botovi, že hej, halo, ja mám tento content, ale ešte v inom jazyku, tak sa na to pozri. A v tom prípade používate alternate. Vidíte, že tam je to rel alternate href a vidíte, že sa tu už tu sa to vlastne mení podľa jazykových variácií. Hreflang mu to tam vraví, že v akom ľudskom jazyku je tá daná stránka.
Ono dá sa neskôr robiť, napríklad, toto je trošku také zo všeobecné, ale dá sa napríklad testovať vyslovene ešte, že máte správne graph length na stránke. My sme mali problém s tým, že sme nemali správne nastavené graph length, to spôsobovalo problémy potom a teda a teda. Takže to je tiež veľmi také, veľmi citlivé na testovanie. A teda, ako som vravela, Canonical je master copy of the page a Alternate ukazuje, že ten istý content máme v inom jazyku, prosím ťa, chod sa na to pozrieť a daj si to do indexu. A ako to testovať? Toto nie je niečo, čo chcete testovať manuálne. Opäť, dá sa to veľmi pekne a veľmi rýchlo otestovať aj v samotnom Cypresse. Opäť, žiadna veda. A getnete si element, pristúpite k atribútu href a čekujete, že či obsahuje URL-ku, ktorú chcete. Toto je úplne, že basic kód, samozrejme, viete si ho aj trošku skomplikovať, viete urobiť, že for each a podobne, že vám to zbehne strašne rýchlo. Viete si takto očakovať nielen Canonical, viete si očakovať aj Alternate, kde si budete napríklad porovnávať zoznam a napríklad hodíte si to do nejakého JSONu, všetky tie URL-ky, ktoré očakávate, porovnáte si to s tým, čo dostávate a podobne. Takže to je tiež niečo, čo viete otestovať v Cypresse a dokážete to otestovať strašne rýchlo. Takže toto je tiež super. A Core Web Vitals sme vlastne na poslednej téme a je to moja najobľúbenejšia asi téma zo všetkých, pretože ono sa dlho o tom nehovorilo, my sme to tiež myslím dlho ani neriešili, aj keď sme riešili vlastne SEO. Totiž toto je metrika, ktorá bola predstavená ako časť dá sa povedať technika metrik SEO niekedy v maji roku 2021 a je to takzvaný Page Experience Metric. Zaujímavé na tom je, že vlastne tých botov nezaujíma iba váš content, nezaujímajú ho iba vaše linky, iba vaše redirecty, ale aj to, aký by mal vlastne zákazník, aký by mal zákazník skúsenosť, keby prišiel na vašu stránku, že keby mal z toho pocit. A jednoducho tie Core Web Vitals čakujú také tri základné také oblasti, hlavne tri základné. To je LCP, to môžete vidieť tu. Potom je to FID, to je vlastne First Input Delay. A toto vlastne ešte sa netestuje. Neviem, či to vôbec Lighthouse alebo táto metrika ešte stále pokrýva. Viem, že s tým mali dlho problém. A potom je ešte CLS, čo je Cumulative Layout Shift. A teraz si poviete, wow, čo mi to akože dáva. Ide o to, že keď crawler príde na vašu stránku, tak čekuje napríklad tieto tri veci. LCP hovorí o tom, že ako sa loaduje tá vaša stránka, či nemáte nejaký pomalý response zo servera alebo niečo podobné, že kedy sa vlastne ten content vôbec načíta na tú stránku, takže on si sleduje napríklad tú rýchlosť toho loadovania. Potom máte FID, to je metrika o tom, že kedy vlastne ten customer môže začať už interagovať so stránkou po tom, čo sa naloadovala stránka. Lebo viete, že niekedy sa stane, že tá stránka sa loaduje a vy snažíte sa kliknúť alebo niečo a nejde to. Tu nám hovorí to FID, že koľko mu trvá po tom loadingu, aby už konečne mohol začať klikať po stránke. A potom máte to CLS a to je takzvaná taký, že layout stability. A to je taká, že smooth experience, že vlastne ako ľahko sa napríklad customer dostáva po vašej stránke, že napríklad keď scrolluje, či tam nie sú nejaké glitche, či proste nejako neseká podobne. Takže vlastne títo boti sledujú aj tieto veci. Core Web Vitals. A na to, aby ste to otestovali, viete to testovanie manuálne, keď máte teda opäť málo stránok, napríklad cez extension, ktorý voláme, že Lighthouse. Ja vám ho tu ukážem. Lighthouse extension. Viete to simulovať aj pre mobilné zariadenia, aj pre desktopy. Viete si dokonca pozrieť, že a tu vidíte, že napríklad, keď som spustila SEO na Core Web Vitals na homepage našej, tak tá performance je na hodnote nejakých 60%, čo není úplne ideálny, ale makáme na tom. Ale na druhej strane vidíte, že FCPčko je vlastne v zelených číslach, LCP detto, to LCP je teda ten loading, cumulative layout shift je detto v zelených číslach, takže dobre, viac menej je to OK. A lenže, viete to spraviť aj tak, že u nás to teda poriešili developeri tak, že si pripravili svoj vlastný skript a vlastne robia si štatistiky, ktoré sa ukladajú do Datadogu a vyzerá to približne takto. Vidíte, že toto je vlastne výsledok pre homepage, to, čo sme sa pozerali teraz a opäť pozerajú si napríklad LCP, FID a podobne. Vám to tu tak pekne vie zaznamenávať, že či sa nachádzate v zelených číslach, či to je strašne zlé a podobne. Toto je mega v tom, že
viete si čekovať tieto štatistiky napríklad v prípade, ak máte nejakú veľkú preprodukciu, že niečo buchnete proste do produkcie vo veľkom množstve, nejaké tie merge requesty a hneď si viete očakovať, že či to nejakým spôsobom neovplyvnilo vlastne jeden z týchto corporate vitals parametrov. No dobre, ale keď nemáte prístup k Datadogu a nerobíte si na to vlastné DevOps skripty, tak ako to spraviť? Ešte napríklad v Cypresse. Cypress má super plugin, ktorý sa volá Cypress Audit. Dobrá správa je, že takto v oktobri sme si všetci mysleli, že je za Zenitom, že už ho nikto nebude opravovať, ale videla som, že posledné upgrady sú tam spred 10 mesiacov, takže tento plugin znova ožil. A viete si teda čekovať Core Web Vitals aj u seba automatizovane. Je to úplne, akože z môjho pohľadu je veľmi user-friendly to používať. Kľudne si to vygooglite. Jednoduchá inštalácia, má to výborný tutoriál a je to ľahké na použitie. Takže odporúčam pre Cypress, teda plugin Cypress Audit. Vidíte, že tu sa nachádzajú nejaké klasické parametre, ktoré sa nachádzajú napríklad aj v Lighthouse. Čiže ja vám to, tu si určujete, že aké má mať čo hodnoty. Že chcete, aby performance dosiahol aspoň 50. Accessibility 50, best practices, SEO, atď. V okamihu, keď jeden z tých parametrov nedosiahne to, čo ste si tu naurčili, v tom momente vám test spadne a bude vám to teda kričať, že ste teda pod tými parametrami a že mali by ste niečo robiť, mali by ste niečo fixovať. Dobre. Áno, no, na konci som si pre vás ešte pripravila nejaké krátke SEO test scenáre. Ja by som vám odporúčala, keď začínate s tým SEO testingom, alebo s ním už robíte nejakú dobu a nerobíte si test scenáre, určite si ich robte. Je to hlavne z dôvodu, ako som spomínala, tie niektoré metriky sa stále menia a tie SEO scenáre vám slúžia vlastne ako dokumentácia. Máte lepší prehľad o tom, čo ste testovali pred pol rokom, či je to ešte aktuálne, či nie. Tak ako vždy, ja podporujem to, aby sme mali tie scenáre a takisto to máme v SEO. Vidíte, že tu máme nejaké scenáre na čekovanie statusu, čiže nejakého redirectu, či robot TXT obsahuje to, čo má, alebo že či SSR, po SSR testingu, či sme neprišli o nejaký content. Takže približne takto. Takže ak by sme to mali tak zhrnúť na konci, tak by som povedala, ak máte veľké stránky, z množstva obsahu, z množstva podstránok používajte Screaming Frog, ale musíte dedikovať na to čas, aby ste sa to naučili, lebo je to tool pre SEO manažerov, SEO špecialistov. Ak máte niečo menšie, kľudne sa to dá testovať v Cypresse, alebo sú na to nejaké externé tooly. Pre Redirect odporúčam HTTPS, IO, alebo Extension a Linktrace. A všetko ostatné si viac menej viete spraviť v Cypresse. Dávajte sa vám pozor na tie redirecty. Ak toho pušujete strašne veľa za deň a nemáte stabilné prostredie, tak sa vám môže stať, že vám to bude často padať. Takže napríklad také redirects odporúčam testovať až na produkcii. Dobre. Dúfam, že vás táto prednáška nezrovnala úplne a dúfam, že ste pochopili všetko, čo som hovorila, že to bolo dosť rozumiteľné, lebo SEO je to taká téma ošemetná a teším sa na vaše otázky v diskusii. Dúfam, že sa vám to páčilo. No teda, ja myslím, že asi môžem rovno prejsť cez tie otázky. A koľko vývojárov má celkové kivy? Jan to predstavil, koľko percent vývojových kapacít šlo na SEO? Takto. Ja pracujem v module, že Search. A ten modul má vlastne dve dedikované skupiny a jedna z nich sa venuje tomu SEO. Celkovo v tom Searchi máme nejakých 12 developerov a približne polovica z nich je dedikovaná na SEO, SEM. Takže približne tých 50% v rámci jedného modulu. Optimalizuje to SEO len pro Google nebo i pro ostatní vyhľadávače, napríklad Seznam.cz. A z toho, čo ja viem, my čekujeme hlavne metriky pre Google, lebo ako som spomínala, tam máme obrovský dosah na zákazníkov. Tam tu je tých 90% ľudí. Neviem o tom a úprimne nebudem ti klamať, ale neviem, či Seznam má nejaké iné metriky ako Google, tým, že je to strašne malý vyhľadávač. Ani neviem, či by sa nám to vôbec oplatilo vôbec nejako riešiť, ak sú tam nejaké iné metriky. Takže približne asi takto. Máte ešte nejaké ďalšie otázky? Kľudne mi dajte feedback, či ste boli s touto prednáškou OK, alebo či vám niečo nebolo jasné a potrebujete to ešte možno trošku viac dovysvetliť a podobne.
Nie, začo. Dobre, decka, ja myslím, že teda z mojej strany to je všetko. Ak budete mať nejaké ďalšie otázky na SEO, kľudne ma vyhľadajte napríklad na LinkedIne ako Natália Raček-Vajdová a môžeme o tom hlbšie pokecať. Kto bude mať záujem, robím, ričnite ma, ja vám pošlem ešte ten GitHub, niekde ho určite mám. A aby ste sa do toho ešte možno viac dostali, do toho minimálne Cypressovského testovania. Tak som veľmi rada, že ste dnes prišli a dúfam, že sa zase niekde uvidíme.